Fico zachytil, že sa tu koná nejaká občianská nespokojnosť s tým, že vlastne cestoval do Moskvy a vlastne tým začal kampaňovať za to, aby vybral Slovensko z Európskej únie a NATO. Takže vlastne reagoval na to spôsobom jeho vlastným, skonšpiroval teóriu, že sa tu pripravuje nejaký puč alebo prevrat a radikalizoval jeho vlastne voličskú základňu alebo jeho ľudí, ktorí sú vlastne jeho podporovatelia. Ešte mi dovolte prihovoriť sa aj vám. Očakávame hlavne, že tu v bezpečí vyjadríme svoj občiansky postoj pri dodržiavaní zákonov a takisto vyzývame vlastne všetkých účastníkov na to, aby boli slušní a aby sme to slušne dokázali vyjadriť tejto vláde, že je zákon nad všetko a že najdôležitejšie dodržiavať zákony a budeme verejne vytvárať tlak, aby vlastne vláda táto vlastne zmenila svoje smerovanie na Moskvu a sústredila sa na našich partnerov Európskej únie a NATO. I was just passing by, but I want to support a little bit this protest because I want Slovakia to get rid of this pro-Russian government because they are real enemies of Slovakia and of its people. So it's a serious threat for people of Slovakia. That's why it's not my planned protest, but I want to support it. Indeed, because you can clearly see what happens when Russian world come to other countries, especially now in Ukraine. So it's very important to understand this, and especially for young people of Slovakia, it's very important to understand these enemies of Slovakia. Prichádza na protest vlastne Slovensko a Európa, že nechceme byť s Ruskom, čiže chceme vlastne takú politiku, ako sme vlastne začali. Chceme byť v Európskej únii, chceme byť v NATO a chceme tak aj zostať a nechceme vlastne sa spolčovať s Ruskou federáciou. A chceme naďalej pomáhať Ukrajine. Pán Fico!